Vitajte pri domácom cvičení pre začiatočníkov. Zostava predstavuje 5 cvikov s použitím nástennej hrazdy sana v základnej a náročnejšej obťažnosti. Cvičenie je určené na posilnenie celého tela a na každodenné uvoľnenie a pretiahnutie pre všetky vekové kategórie a typy postavy. Spočiatku každý cvik opakujte v jednej sérii po 10 opakovaniach. Ak prejdete zostavou bez väčšej svalovej únavy, vyskúšajte každý cvik v 2 sériách po 20 opakovaniach. Po zvládnutí každého cviku v 3 sériách po 30 opakovaniach prejdite na náročnejšiu verziu cvikov. Príťah. Príťahy posilňujú hornú časť tela pomocou vlastnej váhy. Narovnané telo plynule priťahujeme k hrazde, ktorá je umiestnená vo výške hrudníka. Obťažnosť cviku zvýšime posunutím nôh bližšie k stene. Čím nižšie sa telo dostane, tým je záťaž vyššia. Klik. Pokračujeme klikom v stoji s oporou o hrazdu. Telo je opäť spevnené a narovnané. Plynule sa približuje k hrazde. Pre náročnejšiu verziu cviku znížime postoj. Približujeme sa čelom k hrazde. Chrbát zostáva rovný. Drep. Pre základnú obťažnosť drepu použijeme lavičku ako oporu. Rovný chrbát smeruje šikmo nahor a chodidlá sú celou plochou na podlahe. Náročnejšiu verziu cviku predstavuje plný drep. Stále držíme rovný chrbát. Chodidlá zostávajú na zemi. Vis. Nad hmatom uchopíme hrazdu a s uvoľnením zavesíme telo. Pre ľahšie zoznámenie sa s pozíciou použijeme lavičku ako oporu. Váhu tela spúšťame do nôh. Náročnejšou verziou je aktívny vis, pri ktorom aktivujeme chrbtové svaly a ramená. Ťažisko váhy držíme naopak v hornej časti tela. Nohy visia voľne. Odporúčaný počet opakovaní nahraďte počtom sekúnd, teda dĺžkou výdrže. Prednožovanie na lavičke. Nohy plynule spúšťame a zdvíhame silou brušných a stehenných svalov. Ruky stabilizujú trup. Vyššiu obťažnosť dosiahneme položením na chrbát. V ľahu môžeme zvýšiť stabilitu trupu pridržaním sa lavičky. Pohyb nôh je kontrolovaný. Cvičenie nemá spôsobovať bolesť krížov. Doprajte si chvíľu pre seba a naplňte svoj domov ľahkosťou.